keď začnem dávať, nezačne bla bla. Len pravda, ktorú samozrejme, že mám ja tak. Vždy si poviem svoje, vôbec netrapíš ma idiot. Píšem rímy dodnes, odnes rímov ďalší milión. A nekúkaj mi do očí a nesnaž sa ma prehovoriť. Hovorím s buzerantami, bude treba spraviť čory. Je mi jedno, kto si, sleduj, ja sa činím. Nemám limit, ty nemáš unik, spak, ruky bez záruky, nemáš čo vrátiť mi. Slova jak labirint, v ktorých sa strácaš celý. Príjmaš váhu ako bely, ha? Preto je mi jedno, čo za slova mi tu ponúkaš. Vždy si poviem svoje, aj keď mám mi sadnúť do nuka. Nečakaj prestroj, furt, obliekam dres môj, chcú dať mi členstvo, ja si to vážim príliš. No mám v piči a tak zbytočne nestrácaj sily. Jeden zlý a druhý milý, jeden dých už im pili. Takže kto mlčí, ten svedčí, rečí zbytočných už bolo dosť. Bavíme sa na rovinu, priamo kámo do toho. Áno, priamo dohodou, len tak dospejeme k dôvodom. Neuznávam tu dvoch bohov, dávno som sa tak rozhodol. Neverím ani v toho vášho, môžete si ho zobrať. Jebem žobrať kúsok dobrá, aj bez Boha som dobrák. Pozerám okom orla, tak mi dovoj dodať dotaz. Moja stopa, norov kopa, netreba mi slopať. Aj trezvy som kus chlopa, no tak odpal odtiaľ sopliak. Bez debaty, fakt do lakty, dáme náš východ, tak poďme chlapi. Nevím mi tie chlapi, tu budú ich trápiť. Boli mi tie máte už chodte sa napiť, ale viem aj držať piču. Nemám prijebaný prístup, držím disciplínu prísnu. Keď mám free vstup na výsluh, bez myslu netrepem súkromí ani v repe. Ja vždy si poviem svoje, život berem ako pretiek. Ja som predátor, ty ovca, no tak viac si to už nepleť. Došiel som do štúdia za mikrofón a beat, povedať ti svoje a po svojom za každý ma vždy originál štýl som vlastne vyšľachtil, aby som nebol ako tisíc jebov na vlas rovnakých jebov. Je to vo mne, počúvaj pozorne, jebem okolie, čo si vykladajú o mne. Z kopy hovien sa nedám do kolien, že oni majú problém, bo ja svoje si poviem. O tom to je, kamo, podstata a celá krasa, stojím si za svojím a nekračam tam, kde celá masa. Sídlisko jeba sa dáva hadanky, jak od fúra sa každou správnou odpoveďou otvára sa nová trasa. Čo ti poviem, iba toľko to, že dá sa, svoje si pôjdem a ty zatím krásne maj sa. Nehádaj sa, vyber vajca a hraj sa, keď ma pochopíš, potom osývaj sa. Dávam pozor na ľudí, čo majú iba silné reči, rozoznávam, kto rozpráva pičoviny, jak to veci, kto je vyjebaný, pravý, jak to vyjebaný hajzel, aj tak nie som srdska, hoď som vymietol tu každý pajzel. Rád hážem slova na papier, nemám za to ani halier, nepozdáva sa môj prednes, tu máš moje hovno, dobrú chuť môžeš ho zjesť, pošli máme MMS, jak ho s chuťou zožereš, pokiaľ mám už kurva dosť, choď preč, choď preč. Chceš ma ojebať, nedám sa, zastav sa, zamysli sa, čo mi povieš, nebudem tu s tebou zastrácať čas. Mám svoj život a povinnosti, jebem pletky a skurvené deti, vždy ti poviem svoje, doxy tu a žiadny ojed, ako nadúpané stroje, šľapu treky z východu, stále poctivo bez podvodu, tak priprav sa na popravu. Každý jeden z nás má tu svoju rolu, s nimi z cesty. Prijedame sa rýchlejšie, nestádo by volou pri vode. Idem stále ďalej, aj keď v ceste stoja záde. Raz, dva, sleduj blázna, teraz moja slovná jazda. Hudba, ktorá sa nemá zna, na duši nie jedna jazva. Všetci nazdar, zdravý bastard, svojho repu som ja gazda. Ty si sa nenazdal, ja som ďalšiu slovu zazdal. A vždy si poviem svoje, nepýtam si žiadne povolenie. Stále vyjebaný rap a stále pouličné znenie. Dávno nie som školák, nečakám na vysvedčenie. Odpovedať pri tabuli bolo pre mňa stále znechutenie. A to kvôli tomu, že mám radšej vlastné názory. A komu sa to nepáči, tak nech si ústa zatvorí. A vždy si poviem svoje, nemám žiadnu slovnú bariéru. A fúrep zo života jebem vašu disco kariéru. Poviem svoje chvíľu každú, čekuj tú repovú vraždu. Čekuj vety, čekuj slovy, sleduj život sídliskový. Počúvaj tú hudbu, vety, s ktorými som navždy spätý. Jebem reči a klebety od hluchých a uzavretých. Idem si a v role, jak sa dostať z hoven hore. Ty držíš piču a obsluhuješ stroje. Od prosotu na mňa nezrobilo dojem. Tu nebudem sám budovať sa v nočnej more, než vyriadiť ma o mňa chamtivý chorý človek. Posledné roky vidím hlavy sklesa dole. Není ľahké v chorej dobe, nožto betón, panel, nočné ulice v pozore. Potom ženať sa v kostole, systém do roboty, domov za užernické love. Čo v hlave kopu ti paranoje, len neríge meno moje. Svoji prevyjebane pravých nepreštece diskotek rok po roku žijem inak, ovce nemajú pojem. Ja mám piči more a vždy si poviem svoje. Každý deň, od malá, sídlisko si idem. Zatiaľ čo ty nezvládáš, každý deň, sídlisko si idem. Od malá, po sídlisku si cvala. Keď poviem pravdu, tak poviem svoje, ak sa pomýlim, tak to mohlo byť dobre. Nehádaj sa, robíš si problém, nerozprávaj, chcem ti komore. Nevieš, o čom len trepeš, borec, sa spamätaj, ty fašikovec. Nemám love, som človek, aj tak ti poviem, čo budem holeť. Nekompromisne, hrdo a prísne rozprávam, čo mi je v repe blízke. Sa nazdávam, že ešte iste inde sa rozprávam.
rozpráva niekde bezo mňa o mne. Huba plná slovený veľký vzorec, ak dohovoríš, ti poviem svoje slova, ktoré režú oheň, ich pochopíš, keď nesi koreň. Tom, ktorý stojí, nepadá, ho vychovaná rajská záhrada. Veľmi to chceš, ale nehovor, vety, čo stojí len za hovno. Promotér s jebnutým afektom, štetka pre reperov mojeho. Fotočky, hej, ty plus na city, máš pocit, že si z mega city. Arogantný, neprístupný, sorry, k takým nepristúpim. Môžeš volať, som vypnutý, u takých dutých, ja som šutý. Každý jeden z nás má tu svoju rolu. Nimi z cesty. Striedame sa rýchlejšie, jak sa doby volou.